Túto reláciu vám prinášajú A1 Team, Liquimoly, BTG Holding, Studio Life, Media Racing. Tohtoročný slovenský šampionát pretekov automobilov do vrchu sa už pomaly, ale o to istejšie blíži ku svojmu koncu. Napriek tomu ešte boje neskončili a jeho účastníci sa predstavili na predposlednom pretekárskom víkende, ktorý v sebe zahrňal dvojicu samostatných pretekov. Všetko toto sa udialo na ostrej lúke pri Zvolene. Napriek tomu, že sme spomínali, že dokonca chýbajú ešte dva preteky, na Slovensku sa súťažiaci predstavili divákom posledný krát v tomto roku. Tie posledné preteky sa totiž budú konať mimo Slovenska v poľskom Zaluži, tak ako tomu bolo aj v minulých rokoch. Kopec, ktorého trať končí v obci Ostrá Lúka pri Zvolene, sa hrdí najmenšou dĺžkou v rámci celého seriálu. Jej celková dĺžka sa zastavila na čísle 2600 metrov. Napriek tomu je medzi pretekármi veľmi obľúbená, a to aj z dôvodu poriadne technicky náročných zákrut, ktoré už veľakrát dokázali poriadne vyškoliť niektorých súťažiacich. Všetky tieto vlastnosti, ale aj fakt, že tunajšie preteky boli zaradené nielen do slovenských, ale aj českých majstrovstiev, ale aj českej trofeje a slovenského pohára, pritiahli na štart po oba dva dni vyše 70 súťaženiachtivých pretekárov z troch krajín Európy. Zatiaľ, čo počas soboty nad Ostrou Lúkou vládlo premenlivé počasie s krátkými prehánkami, v nedeľu sme mali možnosť sledovať úplne suché preteky, ktorých sprievodným znakom bolo aj pekné, slnečné a teplé počasie. V úvode sme spomínali, že na Ostrej Lúke okrem veľkých majstrovstiev štartoval aj národný pohár PAV. V ňom po oba dva dni zvíťazil Jan Barica na Subaru Impreza. Nás však opäť zaujal výkon Nitrana Ota Hrobu, ktorý so slabúčkou 1600 dojazdil v sobotu na 3. a v nedeľu na 4. mieste absolútneho poradia. V rámci veľkého majstráku, ale aj absolútneho poradia nás predovšetkým zaujímali boje v jednotlivých skupinách či triedach. V historikoch si víťazstvo po oba dva súťažné dni vybojoval Stano Kojš na Forde Sierra Cosworth, s ktorým sa Stano aj tento rok chystá na súťaž Rally Legend do San Marina. Za mesiac odchádzame so ženou na Rally Legend do San Marina. Bude to celkom zaujímavé, teraz je 10. ročník, tak už sa na to veľmi teším. V skupine S síce po oba dva dni vyhral Ctirad Rozum, nás však skôr zaujímal jazdec, ktorý len nedávno oslávil 60-ku. Tí, čo hádali, že sa jedná o Ferka Kuču, odpovedali správne. Fero mal v tomto roku ťažký vstup do sezóny, keď hneď na prvom podujatí vybral českým kolegom so svojou Hondou 30 metrov z vodidiel na trati Šternberku. Zaplať pánbu, sme si z tých problémov, ktoré byli na EC Homu Šternberg, sem sa dostal. Psychicky sú v pohode, auto zatím taky šlapé, takže je to veľmi dobré. Na Ostrej Lúke jednoznačne dominoval po oba dva dni Tomáš Ondrej, ktorý v niektorých prípadoch poriadne nakladal aj niektorým silnejším špeciálom. Tak ja som spokojný, takže sme vyhrali triedu. Absolutno sme tiež celkom dobre na tom. Zase sa mi zdá, že 2-4 maximálne plechače sú pred nami, ktoré sú špeciály viac menej. Skôr ma trápi to, že čo sa týka VRC-čok som nevedel s nimi držať krok, ale to je charakteristika tohto kopca, že tu nám vlastne VRC-čky viacej sedia. Druhá priečka medzi veľkými enkami patrila Jánovi Liptákovi, ktorý sem prišiel pilovať čistú stopu pred nadchádzajúcimi rally Košice. To, že sa zvezeme na kopcoch, dá nám to čistú stopu, učíme sa stále. Vidíš, že aký starý človek som a stále sa učím. Skupinu A na Ostrej Lúke ovládol Igor Drotár a jeho Škoda Fabia VRC. Igor sa okrem víťazstva po oba dva dni mohol tešiť predčasne aj z titulu v spomínanej skupine. Situácia je taká, že dá sa povedať, že už som sa stal majstrom Slovenska po tomto preteku. Čiže mám z toho ohromný pocit, nielen z toho titulu, ale aj z tejto akcie, ktorá tu bola. Veľmi dobre sa mi jazdilo. Vo
celkový počte víťazov skupín nám medzi plechovými vozidlami chýba už iba skupina E1. Skôr ako sa dostaneme k víťazovi, treba povedať, že na ostrej lúke zanechal veľmi dobrý dojem Peter Maliniak, ktorému, ako sa zdá, začína fungovať jeho absolútny špeciál, ktorý si navrhol Peter úplne sám. Výsledok? V nedeľu tretie miesto v skupine E1. Bol som trošku nervózny, že boli chyby. V druhej jazde takisto veľa chýb. Je to spôsobené tým, že som 3 roky nezávodil. Ale teraz som nesmierne spokojný, že som hore, auto funguje neskutočne dobre. Časy sa mi zlepšovali z jazdy na jazdu. Prvenstvo v triede E1 si v sobotu na svoje triko pripísal Martin Kojš na Forde Focus. Aj napriek tomu, že sa Martin stal v sobotu najrýchlejším jazdcom v kategórii 1, ale aj najrýchlejším Slovákom, so svojím výkonom nebol celkom spokojný. Celý víkend sa nejak trápime s nastavením auta, nevieme nájsť to vhodné optimum a nakoniec na poslednej jazde zistím, že by to chcelo trošku zmeniť jazdecký štýl oproti iným kopcom. Takže vyloženie to bolo vo mne, táto jazda napríklad bola teraz už dobrá. V nedeľu sa musel Martin skloniť pred výkonom Poliaka Marcina Beltovského, ktorý získal nielen víťazstvo medzi plechovými vozidlami. Jeho víťazstvu však predchádzala drobná kolízia v dopoludnejšom tréningu. Mali sme problémy. Prvá tréningová jazda bola v poriadku, v druhej som bol rýchly v jednom mieste, ale ako sa ukázalo, nebol som sám, kto v tom mieste mal problémy. Napríklad Stano Kojš tam bol rovnako vonku. Dve súťažné jazdy vyšli super, výborná organizácia, pekné preteky. Všetkým pekne ďakujem, že som tu mohol štartovať. Ďakujem, že mohol tutaj vystartovať. Spomedzi slovenských jazdcov bol v nedeľných pretekoch najrýchlejší Bratislavčan Erich Achs na formule Opel Lotus, ktorý navyše vylepšil aj svoj osobný rekord v trate. Dneskajší deň bol úplne perfektný, auto fungovalo, počasie bolo perfektné. Sám som si posunul o 2 sekundy rekord tohoto kopca, takže som nadmieru spokojný. Cez Ericha Achsa sme sa v tomto momente prepracovali ku prvým trom miestam absolútneho poradia. Otakar Krámsky, český jazdec Formuly Reynard, známa to postavička nielen na slovenských kopcoch. V sobotu mu patrilo druhé miesto absolútneho poradia. V nedeľu ho však od rovnakého úspechu delilo neuveriteľných 26 tisícin sekundy. Z mý strany akorát veľký sklamání, když jsem to čekal, protože prakticky já od včerejška odcházím do pneumatiky. Tím, že jenom vlastně mistrovství republiky jenom jako doplňkově, tak bohužel nové pneumatiky jsem schopen z ekonomických důvodů nasadit pouze do mistrovství Evropy, což je 12 závodů. A jestliže dneska oba dva kluci vytáhli nové pneumatiky, tak prostě já jsem na tom byl zoufalé. Fakt, že Václavovi Janíkovi, jazdiacemu na Formule Lola, patrí v nedeľu druhá priečka, sa dozvedel až od nás, z čoho bol aj poriadne prekvapený. Ja sa to rozvíram od vás, jestli druhý miesto, tak som určite rád, takže to je docela prekvapení, pretože som to nečekal. Ale jo, super, dali sme nový gumy, či nám to pomohlo, ešte sme dali nejaké úpravy teďka do poslednej jízdy a jestli je to druhý, tak je to bomba. V sobotu, ale aj v nedeľu sa najlepšie darilo Dušanovi Nevieržilovi a jeho monopostu Norma, keď po oba dva dni s prehľadom vyhral, a to aj napriek tomu, že na tunajšej trati 9 rokov neštartoval. Plný počet bodů, spokojenosť, nade vše, včera s náma trochu to počasí zahrálo, dneska to bolo dobrý, chtěl som trošku ten čas tlačiť ešte dolu, ale no. Spokojný s priebehom pretekov bol aj ich riaditeľ Albert Lipták. Ja si myslím, že vynikajúce, aj keď včera nám celkom to počasíčko nevyšlo, ale ani včera, ani dnes nebola žiadna mimoriadka, takže spokojnosť. Seriál majstrovstiev pretekov automobilov do vrchu vyvrcholí koncom mesiaca september, kedy sa dozvieme aj meno absolútneho majstra Slovenska, pričom ešte stále sa bude rozhodovať medzi štvoricou jazdcov. Túto reláciu vám priniesli A1 Team, Liqui Moly, BTG Holding,
Studio Live, Media Racing.